Tak ja vás zdravím. Dnes si dáme niečo od autora, ktorý tu ešte nebol. A bude to Mikey Šbírka, vážený. A jednu absolútne, povedal by som, povinnú literatúru, keď sa to tak vôbec dá nazvať. Pieseň sa volá Balada o poľných vtákoch, poznáte to, husličky. Nájdem si nejaké husličky, napríklad tieto. Ľakajú sa klietky, pasa krásnych slov. Myslím, že by to šlo. V podstate akordy tej piesne sú veľmi jednoduché a je veľmi efektná, pretože tie husličky robia veľmi príjemnú atmosféru. Začíname v D-dure. D, D, A, D, Fis. Ľakajú sa klietky rúk. Prechod do A-duru. A, E, A, Cis, E. Pasy krásnych slov. G-dur. G, D, G, H, D, G. Ľakajú sa zradne síti. A späť do D-duru s ľubou. Nad konármi hňadkujú to isté v modrom území, kde sa končí revír rána supou. Prechod do E-molu. E, E, H, E, G. Na tulák mi držia stráž. G-dur. G, G, H, D, G. Nie tam prechod do G-molu, čo je nič iné, len G, G, B, D, G. Nie tam víťa do D-duru zlom. Tak leď A-dur, aj keď nevyhráš G-dur nad G-dur zemskou A-dur. Víťa D-dur žul. To sa opäť opakuje. La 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 la. Na tulách mi držia stráž, nie je tam víťazom. Tak leď, aj keď nevyhráš nad zemskou príťažou. A pozor, prechádzame do snivy, môžeš ísť tam, kde hviezdy spať. Čo bude nič len D-dur, potom tzv. D maj 7, čiže major 7. S nimi môžeš ísť, čo je namiesto A, D, Fis, A, Cis, Fis. S nimi môžeš ísť tam, kde hviezdy spať, žiadne tiene z rána tam nie sú. Čiže ešte raz, z D, D, A, D, Fis pôjdeme. Môžeš ísť do A, Cis, Fis, tam, kde hviezdy spať, do A, C, Fis, žiadne tiene z rád tam G-dur nie sú. S nimi môžeš D-dur ísť. E-mol, E, E, H, E, G. Ísť a A-dur. A sme v slohe. Neženie ich blázon čas, neženie ich čas. Zem ich ľúbi svojho láskotaňom. Na tulák mi držia stráž. A zakončím.